To je tak mimořádná situace, že se to musí zachytit na pásku. Asi 20 nebo 23 našich lidí z našeho úřadu jsou najednou v Kesongu. Program je bohatý. Budou se divit. My možná taky. Tak vzhůru na program. To trochu vypadá v okolí. Ale to hlavní to dobře přijde. No a že po obi dvoch stranách hranice, ktorú podľa dohody o prímeri voláme demarkačno, žiadne zbranie, nič, a bude sa volať demilitarizovaná zóna, znamená zóna bez zbraní. No a to je, aby sa zabránilo tomu prípadnému konfliktu, alebo čo si také, aby tie vojska boli, nemali bezprostredne kontakt jeden s druhým, tie jednotky, aby proste boli...서울로부터 200km. 저평양에서 210km. 서울로부터 70km. 제 세월로 74km. 군사 군교선입니다. 약간 데말카킨의 파스마. 군사 군교선 길이 그냥 250km. 약간 체육과가 될 거 알아? 약간 284km. 군교선이 더... 아니. 와 벌비. 아 저거 안 1953 bola podpísaná dohoda o prímeri medzi Korejskou ľudovou demokratickou. Pozor. Tu máme autentický čínsky generál Pentekwan a z korejskej strany to bol Namir, hej, áno. A za juhokorejskú teda stranu, za americkú, bol generál Harrison. Čiže nech sa páči, zajdeme tu teraz. Originál, dva exempláre odnesli do Fenianu, kde ju podpísal súdruh Kim Ir Sen, a potom ich zobrali a odnesli na juh, kde to podpísal generál Clark. To znamená, že podobné stoly existujú aj na juh, kde sa podpisovala dohoda o prímeri, čiže existuje niekoľko týchto súprav, čiže tri dokopy stolov, na ktorých sa podpisovala dohoda o prímeri. No a tie americké sú vystavené tiež u seba Američania, sú len ich vystavené ako takúto relikviu. Počkaj, na druhú stranu, umaj. Práve buď tam. Áno, majú tie hnapy. Čiže keď sa dnes sa dívajú. Áno, ste videli, že tam
poptávali ľudia, hej, autobus, ono, tak to je zase z Ameriky, teda Juhofrank, aby ste vedeli. Čiže toto sú tie baráky dozornej komisie a vojenskej komisie pre prímerie. Tamto sú dve malé budovy, jedna je tiež vojenskej komisie a druhá je Červeného kríža. Tam dole pod tým trošku medzi stromami vidno je budova, takzvaný Dom mieru, kde sa uskutočňujú rokovania, ak sú na južnej strane. Tu keď ste videli po ľavej strane mohutnú budovu, hej, to je, sa volá Tonil Gag a to je Dom zjednoty. Čiže keď prebiehajú jednanie na severnej strane, tak v tej budove, ako na južnej, tak v tej malej, lenže tá malička bola už nepostačovala, pretože tá južná strana rozhodla postaviť čosi novšie, väčšie, hej, a to je práve nový Dom mieru, ktorý by mal byť dokonca za koncom novembra. Deto, taký. Jirko, deto, hele, Jiřík to taky fotí proti všechny ty vojáky. Urobili zajazd do sovietského veľvyslanectva, prišli tu. Nikto nevedel, že on má nejakých príbuzných v Spojených štátoch a tak ďalej. No a on proste už si dostával plán, ako zvednúť sa s pán Muntom. Tak už zorganizovali zajazd do sovietského veľvyslanectva, prišli tu. No a predtým nestali takto tí vojaci, oni doprevádzali skupinu. No a on, ešte tam jedný bol, tak pohovorí kamošovi svojmu, tu máš môj, tak spoď ma. A on hovorí, a ja sa postavím tam na tú čiaru, čiže vidíte ako ten múrik tam. Takže on sa postavil na ten múrik a ten dokedy šteloval, tak nikto si nevšimol, proste sa fotografí. Začal utekať a začal utekať tým smerom dole. Hej, no ale stráže samozrejme to zaregistrovali, ktoré tu boli, no a začali proste trma vrma, hej, začali ho prenasledovať, div začal strieľať a toto proste výsledok, traja mŕtvi severokorejskí vojaci a jeden juhokorejský. A jemu sa nestalo nič. On stihol utiec dole za túto pagódu, tak zbehnul dole a až tam, kde si tam ešte rybník taký a za tým rybníkom tam, kde si zastihol, potom by bolo ticho, tak vyvíjel. No našťastie situácia by sa vyvíjala ďaleko horšie, keby to nebol švédsky generál, ktorý bol práve tam ten dobrý človek, tá biela prvá. Bol tam aj náš sekretár, že stoja tak, ako sú teraz, aby náhodou nedošlo k nejakému takémuto prípadu. Nie, to len keď sú tu skupiny turistov, viete, ináč tu nie sú. Ináč samozrejme, keď je zasadnú strana, keď je strana Korejskej ľudovej armády, sa o nich stará. A všetky baráky, ktoré sú na to, samozrejme, ale Ameriky, tam je respektíve strany veľmi slušné. A to je, že sa to na to. No a nenáhodne tu urobí, že